Čau, dnes vám poviem najlepšie zhodnotené horory za rok 2023. Každopádne ja som tieto horory nezoradil, akože, alebo niečo také. Je to zoradené na internete podľa ľudí, ktorí proste to tak zrobili, alebo dačo. Prípadne mi do komentárov môžete urobiť svoj vlastný list na najlepšie horory podľa vás za rok 2023. OK. 7. miesto Saw X. Kultová franšíza Saw sa vracia s 10. dielom a sľubuje desivú podívanu, ktorá posúva hranice hororu. Saw X posúva dedičstvo puzzle do nových výšin so zložitými pascami a zápletkou, ktorá prelína minulosť a súčasnosť, aby vytvorila hororovú tapisériu, ktorá je rovnako zložitá ako desivá. Pripravte sa na jazdu na horskej dráhe plnej napätia, krvi a nečakaných odhalení, ktorá navono definuje hororový žáner. 6. miesto Hovor so mnou. Horor Talk to Me prináša hovor do digitálneho veku s mrazivým príbehom, zasadeným do sveta virtuálnej reality. Je to vzrušujúce skúmanie rozmazaných čiar medzi skutočným a virtuálnym, čo necháva diváka v otázke, čo je skutočné a čo nie. Tento jedinečný hororový pohľad sľubuje, že vám naskočia zimomriavky a vytvorí pocit nepokoja, ktorý pretrvá dlho po tom, čo ste sa odhlásili. 5. miesto Nekonečný bazén. Pokojný rezort s nekonečným bazénom sa môže zdať ako ideálny útek, no vo filme sa raj mení na nočnú morskú pascu. Tento napínavý film sa ponorí do sveta napätia a psychologického hororu. Keď hostia v rezorte začnú zažívať bizárne a desivé udalosti, je to lekcia nikdy sa nevzdávať, dokonca ani v tom najkrajšom prostredí. 4. miesto Vrescott 6. Kultový zabijak Ghostface sa vracia vo filme Vrescott 6 a tento raz hrá o prežitie na bere desivý spad. Film vzdáva hold slasherovým klasikám minulosti a zároveň prináša svieži a napätý príbeh. Vďaka zmesi tajomstva a hrozy je to dokonalý doplnok k legendárnej sérii a pre starých fanúšikov aj pre nováčikov. 3. miesto Mníška 2. Na základe strašidelnej mytológie prezentovanej vo svojom prechodcovi, Mníška 2 ponorí divákov späť do zlovesného sveta demonického posadnutia. Atmosférická kinematografia a desivé skóre umocňujú hrozu, keď hlavná postava čelí starovekému zlu, ktoré hrozí, že pohltí všetko, čo jej stojí v ceste. Tento film slúži ako majstrovská trieda atmosférického hororu, pričom každá scéna je prezistne spracovaná, aby vám behal mraz po chrbte. 2. miesto Beal sa bojí. Horor nás zavedie do nepokojného sveta mladého chlapca, ktorý verí, že jeho obavy sa stávajú hmatateľnými nočnými morami. Tento nadprirodzený film plný napätých momentov a temných tajomstiev skúma silu detskej predstavivosti a zlovestné prejavy jeho najhlbších obav. Je to horská dráha strachu a zázrakov, ktorú si hororoví fanúšikovia nenechajú újsť. 1. miesto Megan. Megan je psychologický horor, ktorý skúma strašidelný vzťah medzi ženou a babíkou. Poháňanou Ačko s brilantným hereckým obsadením sa tento film ponorí do hrôz digitálneho veku, kde sa hranice medzi realitou a technológiou stierajú. Babika Megan sa na prvý pohľad zdá nevinná, no čoskoro odhalí zlovestnú stránku, z ktorej sa budete krčiť. OK, toto boli najlepšie hodnotené horory za rok 2023, ja som takto tie horory nezoradil, je to zoradené podľa ľudí na netoch, internetoch a tak, takže ma za to nesúďte. Každopádne sa vidíme niekedy, keď sa mi bude chcieť niečo natočiť ešte. Servus.